Toto je vaša kancelária. Vy ste taký minimalista, alebo ste sa ešte nezariadili? Presne ako hovoríte. Ja milujem minimalizmus. To znamená, aj doma, keby ste prišli ku mne domov, tak ja mám rád čo najmenej veci. To znamená, ideálny scenár pre mňa je, alebo dom, je mať veľký dom, kopec zelene a jeden počítač, laptop na stole a to je celé. To mi stačí. No a hej, páči sa mi taký štýl. Vás ľudia poznajú najmä ako tanečníka zo známej tanečnej show. Prečo ste sa rozhodli vstúpiť do politiky? Ďakujem za veľmi dobrú otázku. Áno, je pravda, že ľudia ma poznajú z tanca, nakoľko tá show bola celkom populárna. Ja som však posledných 10 rokov podnikal v oblasti finančníctva. Viac menej som riadil globálne inštitúcie ako platobnú inštitúciu v Londýne, v Estonsku a Rusku. Takže venoval som sa aj takýmto aktivitám. A tam som nabral možno nejaké skúsenosti, či už z riadenia a z oblasti finančníctva. Myslím, že celkom bohaté. No a potom nastal taký čas, že samozrejme ja som pendloval Slovensko a zahraničie. Som cestoval v podstate posledných 7 rokov krížom krážom po svete na rôzne konferencie, kongresy a tak ďalej, v oblasti finančníctva teda. No a potom som si tak povedal, že už chcem trošku viacej sa etablovať na Slovensku, veď predsa je to moja domovina, mám to tu rád, domov je domov, mám tu strašne silné väzby v zmysle rodina, priatelia a tak ďalej. Takže som sa rozhodol, že by som chcel teda ostať viacej na Slovensku. No a medzi tým, ako som bol v takomto procese čo a ako, tak som sa stretol s Igorom Matovičom. Najprv sme sa stretávali iba ako kvázi kamaráti, kamarátske stretnutia. No a potom... A vy ste ho vyhľadali, alebo on vás nejako oslovil, alebo strana Oľano vás oslovila? Ja už presne neviem, že ako sme sa prvýkrát stretli. Si celkom nepamätám, ale povedali sme si, že ideme na kávu. Sme išli na kávu a naozaj to nebolo o politike vôbec. Skôr by som povedal, že to bolo také stretnutie dvoch možno manažersky zmyšľajúcich ľudí a ľudí, ktorí chcú nejakým spôsobom pomôcť Slovensku. No a následne, ako sme sa tak párkrát stretli, tak mne bolo veľmi sympatické, aký Igor je človek naozaj. Páčili sa mi jeho vízie, páčilo sa mi, že to myslí naozaj so Slovenskom dobre. A taktiež sa mi páčilo, že je tam ten manažerský background a to pozadie, že naozaj, keď vybudoval takú firmu, ako vybudoval, tak asi nie je hlúpy, vie to robiť. A tým pádom tá kombinácia tých charakterových vlastností mi sedela. Takže keď mi dal akože ponuku ísť do kvázi sa pridať na kandidátku, tak som to potom prijal. Hovorí sa o tom, že Igor Matovič v podstate až na ustanovujúcej schôdzi spoznal väčšinu svojich poslancov. Je to pravda? Viete čo? Nechcem hovoriť za Igora Matoviča, lebo neviem, koho on poznal, nepoznal. Ale samozrejme, že ten klub sa rozrastol až potom. Myslím si, že asi s tou viac menej s tou prvou 30-tkou sa určite poznal. So mnou sa teda poznal. A keďže sa so mnou poznal, tak som dostal ponuku a som tu. Ako sa dá stíhať funkcia poslanca vlastne aj s tými podnikateľskými aktivitami? My ako poslanci automaticky strácame možnosť byť konatelia vo firmách. To znamená, ja som ukončil svoje kvázi manažmentové veci, konateľstva a mám tým ľudí, ktorí na tom pracuje. My môžeme byť v podstate kvázi spoločníci firiem. To znamená, že dohliadam na tie firmy v rámci high level informácie, to znamená nejaké stratégie, nejaké vízie, môžem radiť, hej, akože môj názor. Ale väčšinu takých tých manažmentových a dennodenných vecí nechávam na môj tím ľudí, manažerov, ktorí sa starajú o dennodenný chod tých firiem.
Je to úplne asi iná práca byť poslanec? Ako ste si zvykli na tú prácu? Kto vás možno zaučal? Ako zatiaľ vnímate od toho marca? Pár schôdzí už prešlo. Či ste si už zvykli? Je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavé. Líši sa to strašne od toho súkromného biznis prostredia, kde možno platia niektoré pravidlá. Politika je pre mňa kombinácia viacerých vecí. Je tam veľmi veľa stratégie a je tam veľmi veľa, samozrejme, aj takých by som povedal častokrát hereckých pozícií, kde nie všetko je tak, ako sa zdá. A kebyže som mimo politiky, tak asi veľa veciam nedokážem uveriť. Takže je to také záhadné celé. No v princípe, ako sú tie rôzne politické ťahy, stratégie, hej, že v parlamente jednoducho, poviem príklad, hej, že prišli Kotlebovci s tým, že si znižme platy, ale nedali to v žiadnej forme, hej. To znamená, ak chcete nejaký zákon za niečo hlasovať, musí to mať správnu formu. A samozrejme, za to sme zahlasovať nemohli, pretože... To neexistovalo, ale a na druhý deň vidím video, že hovoria, že poslanci nezahlasovali za zniženie platov. Hej? Čiže to sú tie také populistické veci, s ktorými ja som sa musel stotožniť, lebo to som nezažil predtým. Hej? Predtým som v biznise, je to také iné proste. Samozrejme, aj tam musíte tvoriť stratégiu, ale je to viac fair play. Hej, tuto aj sú také rôzne ťahy, ktoré sú mimo fair play, takže s týmto sa ja nejak snažím žiť a stotožňovať sa a nebyť možno. Častokrát mám také ako keby stále také tie pozitívne myšlienky a veci a potom vidím, že častokrát sú to aj inak sa to dá. Nechcem strátiť nikdy kontakt s realitou, s reálnym životom, lebo častokrát mám pocit, že tí niektorí poslanci keby strácajú kontakt s realitou, s bežnými ľuďmi, hej, že myslia si, že sú nadľudia alebo niečo také a to sa mi nepáči. Ale najväčší, ako keby naozaj, najväčší problém vidím v tom, v tých charakteroch častokrát tých politikov niektorých, kde strácajú ako keby, že nie sú úplne sami sebou. To znamená, nie sú takí napríklad v takejto relácii, ako keby bežne. A to si všímam, hej, že tento kontrast mi ako keby mne ako mojej osobnosti najviac prekáže. Že tie herecké výkony, proste toto je mi naozaj vtipné, až keď to pozeráte, hej, že ako sa chová ten človek v parlamente, mimo parlament, na televíznej obrazovke, tak je to také vtipné niekedy. Ako vnímate tú kultúru v pléne? Pretože vidíme, že je taká nižšia, by som povedala, za posledné roky. Ono to bolo aj predtým, ale nejaké také urážky a tieto veci sú tam dosť časté. Či sa s týmto dokážete nejakým spôsobom vyrovnať? Ako vás aj potom vníma verejnosť, že vlastne toto sú tí naši slovenskí poslanci? Úprimne sa mi to vôbec nepáči, pretože ja som teda určite za slušnosť. Každý z nás má ako keby aj dobré vlastnosti, aj zlé vlastnosti. Ja som pragmatický človek. Proste áno, keď niekto v niečom zlyhal, treba na to poukázať, treba to otvoriť tú tému, ale vecne. A my nie sme, nemôžeme my byť tí hlavní sudcovia. Jednoducho my môžeme poukázať a sú tam orgány činné v trestnom konaní, ktoré by mali ako keby zakročiť. Ale čo sa týka tej samotnej morálky, súhlasím úplne s vami. Nepáči sa mi to, ja ani nikdy v živote by som nechcel ísť do nejakých osobných invektív. Dokonca ani reakciami. Nie to akciami. Ako fungujú poslanci, alebo respektíve klub Oľano, čo sa týka hlasovania alebo nejakej dohody? Je tam napríklad teda predseda je Michal Šipoš. Či on určuje ten smer, ako budete hlasovať, alebo samotní jednotlivci nejako o tom diskutujete, že ktorý zákon podporíte, ktorý nie? Samozrejme, sú hlasovania, kde je voľná ruka. Sú hlasovania, kde by sme mali byť samozrejme jednotní ako koalícia. Takže každý zákon, ktorý sa prijíma, tak
sa stretneme na klube a začneme diskutovať. Samozrejme sú rôzne názory, no ale v princípe väčšinou sa ako keby dohodneme. Až na malé výnimky, samozrejme stalo sa, boli zákony, ktoré boli viacej kontroverzné, kde sme sa ako keby nevedeli zladiť, ako napríklad tie interrupcie. Hej, tam máme samozrejme aj liberálov, aj konzervatívcov. Nie vždy sa to dá. Ale myslím si, že klub je relatívne jednotný a myslím si, že ľudia v našom klube alebo tí naši teda poslanci sú naozaj veľmi rozumní ľudia a vždy sa dá naozaj korektne dohodnúť. Boli aj také okamihy, že prišiel Igor Matovič za vami, že takto proste musíte hlasovať? Myslím si, že veľa ľudí má ten pocit. Ale naozaj vám poviem úprimne, že ani raz sa mi nestalo, že by Igor ako keby nastolil niečo, že takto to bude hotovo. Nie. On keď príde na klub, tak sa stále opýta, že no, ja chcem počuť váš názor. Hej, my čakáme, že on povie za veli a on povie, no ale ja nejdem veliť, vy si to premyslite, vy sa dohodnite a povedzte mi vašu odpoveď. Čiže častokrát by som povedal, väčšinou je to opačne, hej, že my v podstate sa nejak dohadujeme, rozhodujeme v klube a teda sa dohodneme aj s Igorom potom. Toto sú priestory klubu OĽaNO. Ako často sa tu možno stretávate? Ako vyzerajú tie porady? Takže vítajte v prvom rade. Tuto sa stretávame v podstate počas schôdze skoro každý deň. A stretávame sa tuto aj keď schôdza nie je. Je tu veľmi pozitívna energia, ako môžete vidieť. Máme tu hospodárov klubu, tuto sa stretávame ako poslanci. Napríklad táto miestnosť je určená na také besedy alebo rokovania. Napríklad tuto máme poslancov Národnej rady, ktorí teraz rokujú. No a v tej druhej miestnosti máme zasa mediálny tím, ktorý teraz pracuje. A sú tam určité veci, ktoré možno nemôžu byť videné teraz, lebo to sú naše marketingové stratégie, takže to vám nemôžeme teraz otvoriť. Ale takto nejako funguje náš klub. Tuto máme, pozrite sa, ovocie, ktoré tu teraz nie je, lebo už je piatok, takže všetko sme zjedli. No, tuto máme pitný režim, tam máme kuchynku. Kto všetko sa zúčastňuje na tých stretnutiach? Ako často sa možno chodí Igor Matovič? Takže stretnutí v klube sa zúčastňujeme všetci poslanci OĽaNO. A samozrejme z času na čas nás navštívi aj náš predseda Igor Matovič. Samozrejme nie je to až tak často, nakoľko on je na úrade vlády, ale určite čas od času príde a nás trošku povzbudiť alebo pokonverzovať o nejakých stratégiách. Čo to bolo napríklad naposledy tá téma? Naposledy navštívil náš klub Igor, myslím, že to bolo predvčerom. No a v podstate mali sme na stole výber generálneho prokurátora. Tam ste v akom štádiu, čo sa týka dohody na mene? Ešte nemáme, nepadol nejaký finálny verdikt. Samozrejme, aj v tejto otázke sú rôzne názory. Ale v princípe ja mám taký ten pocit, že tí kandidáti sú naozaj veľmi, veľmi dobrí. Každý jeden z nich má samozrejme plusy, minusy. Nie som právnik, čiže nemôžem úplne do detailu nejakým spôsobom hodnotiť ich prácu, ale z môjho pohľadu sú všetci dobrí. No a sú tam nejaké také samozrejme no-go mená, na tom sme sa nejak zhodli a traja kandidáti sú nejakí zatiaľ v takom nejakom ušom výbere, ale samozrejme zatiaľ nemôžem prezradiť. Ešte sa vrátim k tej dochádzke poslancov napríklad. Videli sme na poslednom rokovacom dni v piatok, že teda trikrát plénum nebolo uznášania schopné. Chodia poslanci pravidelne? Robia si dostatočne svoju prácu podľa vás? Ja si myslím, že naši poslanci OĽaNO sú naozaj veľmi zodpovední. A aj keď ste si mala možnosť všimnúť, dnes sme skoro všetci boli ako za OĽaNO v parlamente. Nesledujem samozrejme ostatné strany, ale u nás je tá morálka dochádzky relatívne akože dobrá. Samozrejme, môže sa stať, že niekto vypadne, hej, máme aj nejakých dlhodobo chorých, sú rôzne problémy v rodinách, hej, tak samozrejme niekto, keď má problém, tak nepríde, ale to sú to ľudia, hej, čiže nemôžete to tak 100%
brať, ale väčšina áno, väčšina sú relatívne dochvíľní. Čo sa týka vzťahov v koalícii, tak vidíme to, že Igor Matovič s Richardom Sulíkom mali ťažšie dni. Tá výmena názorov prebiehala najmä cez sociálne siete. Igor Matovič dal taký prísľub, že už sa teda nebudú kritizovať, ale v podstate vidíme to, že tá kritika pokračuje, čo sa týka otvorenia škôl, že chýbajú antigenové testy. Ako vnímate tento ich konflikt? Ja samozrejme nechcem sa zastávať Igora Matoviča, aby to nevnímali diváci, ako že ho nejakým spôsobom, že mu držím stranu. Pretože samozrejme som poslanec OĽaNO, takže mal by som. Ale poviem to tak skôr ľudsky. Akcia, reakcia. Jednoducho, ja, čo som si všimol z tých vyjadrení, Igor väčšinou neútočí. A keď jednoducho jeho koaličný partner na ňo zaútočí, možno respektíve na nejakej tlačovke, tak samozrejme Igor je taká povaha, že na to reaguje. Takže tie ich vzťahy ja nepovažujem za dobré, ak si takéto veci vymieňajú cez médiá, pretože ľudia potrebujú v momentálnej situácii kľud a harmóniu a tí lídri by to mali vlastne celé ukľudňovať. Takže ja si myslím, že naozaj nie je dobré, aby si to takíto lídri prejavovali cez médiá. Čo sa týka Borisa Kollára, tak tam kriticky v podstate asi nikdy nebol. Jediný taký konflikt medzi nimi, ani by som to nenazval konflikt, bolo pri voľbe generálneho prokurátora, keď v podstate Igor Matovič pohrozil demisiou, ak by niektorí koaliční poslanci hlasovali s opozíciou. Vtedy sa v podstate Boris Kollár ozval, že sa nenechá vydierať jeho strana, ale inak je v podstate nekritický ten ich vzťah. Vidíme to aj napríklad pri poslednom takom škandále alebo porušení teda nariadení, keď Boris Kollár prijímal nočné návštevy v nemocnici. Igor Matovič to nechcel komentovať. Bolo to správne? Tak zareagujem najprv na prvú polovičku vašej otázky a to bolo to, že myslím si, že teda nevšimol som si, že by Boris robil nejaké také tie zákulisné nejaké, ako by som povedal, podpasovky. To znamená, že vyjde na tlačovku s niečím, čo sa nedohodli alebo čo by si mali povedať medzi štyroma očami. Takže preto si myslím, že aj Igor nereaguje na Borisa tak rázne, ako možno na pána Sulíka. Čo sa týka tej druhej otázky, neviem vám odpovedať. A s tým, že moja informácia je, že Igor sa na to vopred pýtal, či tam teda sa môže ísť, alebo aby tam boli zabezpečené niektoré veci. Nemyslím teraz koaličnú radu, ale tie ženské návštevy. Á, tak o tomto fakt nemám informáciu. To som ani nejak nezaregistroval, že by tam niečo takéto... Ale keď je zákaz návštev, tak asi pre všetkých by to malo platiť. Tak ak je zákaz návštev, tak by to malo platiť samozrejme pre všetkých. Neviem, aké sú tam výnimky. Nesledoval som ten zákon úplne, alebo tú vyhlášku, takže neviem teraz, aby som sa nejak nedostal do nejakých úzkých v zmysle, že nepoznám situáciu, ale mám pocit, že samozrejme zákon platí pre všetkých. My sme obyčajní ľudia, tak ako zákon platí pre obyčajných ľudí a platiť rovnako aj pre nás. Čo sa týka koaličných rád a tých záverov, akým spôsobom možno dostávať nejaké informácie, že na čom sa teda lídri dohodli? V akom kontexte? No, že keď je rokovanie koaličnej rady, na niečom sa teda predsedovia dohodnú, že akým spôsobom sa k vám dostane tá informácia o výsledkoch rokovania? Mm-hmm. Tak samozrejme, výsledok rokovania koaličných rád, sprostredkovanie, dostávame tieto informácie od šéfa, ako keby predsedu nášho klubu. No a automaticky sa väčšinou stretávame na klube, kde si prejdeme tieto výsledky. No a podľa toho potom hlasujeme. To je váš najbližší človek v rámci koalície? Koalície? Ako poslanec? Alebo? Ktokoľvek. Viete čo, my máme veľmi akože príjemné vzťahy s našimi poslancami. Je to naozaj klub, kde fakt akože držíme za jeden povraz. Naozaj až na malé výnimky. Samozrejme sú konflikty v každej rodine, ale naozaj držíme po kope. Veľmi sa mi dobre spolupracuje aj s našim predsedom klubu Mišom Šipošom, aj Peťom Polákom, Jankom Herákom. A v podstate s väčšinou poslancov sme naozaj veľmi dobrí kamaráti, máme rovnaké hodnoty a rovnaké názory na vec. A Jožo Pročko? On je práve ten výbušný v pléne. Jožo je svojský.
Tak samozrejme niekto, viete ako, ja nie som tu ten, ktorý by mal súdiť a ja mám svoje muchy. takže Jožo aký je, niektorí ho majú radi, niektorí ho radi nemajú, tak ako každého. Neviem, aj samozrejme aj mne môže niekedy liesť na nervy, ale naopak niekedy sa zase povie naozaj trefne a rázne. Ja si myslím, že tá rodina potrebuje sa vyskladať z rôznych typí osobností, lebo každý má ten svoj význam v tej rodine a každý môže potiahnuť v určitej fáze a ako celok potom sme silnejší. Takže tak by som to asi zhodnotil diplomaticky.